Ahojte priatelia, prinášam vám knižné tipy, keďže idú Vianoce, možno sa vám nejaké zídu pre vás, pre vašich blízkych, pre hocikoho. Veľa ste sa pýtali, musela som čosi načítať, ale už teraz som čo to zhromaždila. Ideme na to, lebo je toho veľa. Začínam veľmi zaujímavou knihou, ktorá je, inak sa to ani nedá povedať, ale krásna. Je to táto kniha, volá sa, že Čo ak... A vydalo vydavateľstvo Tatran od Koby Yamada, ilustrovala Gabriela Barouchová. A je to vlastne príbeh o nekonečných možnostiach, v každom z nás sú to len takéto krátke vlastne popisky. Je to skôr asi detská kniha, pre Saru ešte nie, ale určite ju budem čítať. A sú to také, že nádherné ilustrácie a také vety, akože čo ak máš pomáhať tak, ako vieš iba ty. Alebo občas to bude naozaj ťažké a možno všetko pokazíš, možno dokonca zlyháš, možno sa ti nebude dariť, ale ak sa znova schopíš, zmocníš a o kúsok vyrastieš. Podľa mňa to nie je len pre deti, je to veľakrát pre dospelých. Mne sa táto kniha nesmierne páčila, nesmierne sa teším, keď ju budem čítať aj Sáre. Odporúčam ako darček aj pre vás. Ideme do trošku iného žánru, ako sa to tu deje na Verivery a na knižných odporúčaniach. Miroslav Beblavý, Nová šľachta, pohľad do smutného zákulisia slovenskej politiky, relatívne ľahko napísaný, veľmi aktuálny aj v dnešných časoch. Zistíte, kto ako čo papalášizmoval, to je jedno. A ak nie ste úplne zorientovaní najmä v tých starších kauzách, tak táto kniha vám pomôže, je to veľmi dobrá kniha, veľmi dobrá napísaná. Túto knihu som si kúpila ešte v Budapešti, volá sa Acts of My Mother a neviem úplne, či je aj v slovenčine, je to maďarský autor. A je to inšpirované reálnym životným príbehom Andrása, ja neviem po maďarsky, prepáčte, Forgáča, ktorý sa vracia k svojej rodine, zisťuje veľmi nepekné veci o svojej mame, respektíve veľmi kontroverzné veci z jej minulosti a snaží sa s tým vysporiadať. Je to román o tom, ako človek vyrastá a ako rodina ho formuje a potom vlastne ako sa s tým musí sám vyrovnať a veľakrát sa zmieriť aj s tým, že tá rodina nie je dokonalá. To asi všetci poznáme. Ak zoženiete, prípadne ak viete v angličtine čítať, tak ju rozhodne odporúčam. Veľmi ľahko tiež a dobre napísaná. Je to známy maďarský autor vraj. Ja som ho nepoznala, kým som neuvidela túto knihu v knihkupectve. Randy Pausch a The Last Lecture. Utlá kniha. Veľmi smutná kniha, ale veľmi pekná kniha. Požičala mi ju, ešte stále ju musím vrátiť mojim svokrovcom, požičala mi ju moja svokra. Je to posledná lekcia, ktorú dával profesor na, myslím si, že to bolo na Stanforde, nie, Carnegie Mellon. Na Carnegie Mellon univerzite, keď zistil, že je chorý a umiera a vlastne sa snažil si dať dokopy to, čo chce povedať študentom o živote. Ako budete asi aj plakať, ja som plakala, ale zároveň zase vám to veľa dá. Trošku mi pripomína knihu, ktorú som dávnejšie odporúčala a ktorá bola When Breath Becomes Air. A už neviem, ako sa to prekladalo do slovenčiny, ale existuje aj v slovenčine. Takže toto je trošku na ten štýl veľmi jednoducho čitateľné, veľmi pekne napísané a také zase také vrátenie sa do reality, ak budete mať pocit, že je toho na vás veľa. Je aj v slovenčine. Román po dlhej dobe, okrem teda Acts of My Mother, ktorý bol inšpirovaný ale reálnym príbehom autora, tak toto je román, ktorý je veľmi dôležitý v kontexte MeToo a v kontexte hnutia, ktoré odhaľuje rôzne druhy sexuálneho obťažovania, alebo teda to, čo niekto nazýval sexuálnym obťažovaním, aby som bola politicky korektná. Ty krásna temná Vanessa, Stephen King o tom povedal, že je to poriadna nálož dynamitu. Prečítala som túto knihu, ktorá je relatívne hrubá za 2 dní. Je pravda, že to boli 2 dní v karanténe, takže samozrejme ten čas bol iný. Ale je to román študentky, ktorá má aféru so svojím profesorom. Nehovorím vám nič nové. Je to aj tu vzadu, ale je to veľmi, veľmi, veľmi tak zaujímavo a alebo tak veľmi jasne napísané. A veľa vecí pochopíte. Napríklad to, že ja som si veľakrát hovorila, že veď keď obidvaja súhlasia, tak čo, že jeden má 15 a druhý má 42. Ono to tak asi úplne nie je, takže to rozloženie tých síl je veľmi dôležité a tá zrelosť vo vzťahu a toto to všetko opisuje veľmi čítavo, veľmi pútavo, rozhodne odporúčam, akýkoľvek máte názor na hnutie mýtu alebo čokoľvek. Túto knihu som úprimne ešte nečítala, ale čítala som ju vlastne, pretože som ju čítala na strednej škole, keď som mala psychológiu
s pani profesorkou Kusou na IB. Je to Erik Berne a Ako sa ľudia hrajú, Games People Play, sme to my čítali v angličtine. A je to o psychológii ľudských vzťahov. Ak vás trošku zaujíma psychológia a to, ako ľudia medzi sebou fungujú, ako nadväzujú vzťahy, ako každý hrá takú tú svoju hru a snaží sa toho druhého ako keby, ako sa to slušne povie, predčiť, napadol mi iný výraz, tak toto je veľmi zaujímavá kniha a chcem si ju znova prečítať, pretože podľa mňa mi o x rokov na to, ako som ju čítala, zazdá niečo úplne iné. Odporúčam. Ďalšia kniha, ktorú som ešte nečítala a vyzerá famózne, dostala som ju od našich kamarátov Olivera a Katky a je to História Notre Dame. Ale tiež myslím si, že tak veľmi zaujímavo napísaná, že nie je to iba nuda a fakty jeden na druhom. Už vizuál tej knihy je veľmi pekný a ako vidíte, tu Notre Dame horí, takže je ten Notre Dame veľmi dôležitá stavba v európskom kontexte, či chcete alebo nechcete. A teším sa na to, pretože vôbec nič o jeho histórii neviem. Takže toto bude moja prázdninová rýchlovka. Akože knižná rýchlovka. A ak vás zaujíma architektúra, ak vás zaujímajú historické budovy, je to pre vás. Opäť neviem, či je v slovenčine. Zistíte určite, keď použijete kamaráta Google. Toto je kniha, ktorú som dostala od chlapcov z Finaxu, ktorí sa zaoberajú finančným poradenstvom. Pre mňa veľmi dôležitá, pre vás možno menej. Je to o tom, ako si odkladať peniaze. Volá sa, že How to achieve financial independence and retire early. To znamená, ako dosiahnuť finančnú nezávislosť a môcť ísť do dôchodku skoro. Ja nechcem ísť ešte do dôchodku, ani v nejakých najbližších rokoch, ale treba myslieť na to, aby sme mali rezervy. A ja teda nie som veľmi podkutá. Veľmi vyčítam nášmu školskému systému, že podľa mňa málo sa venuje akejsi ekonomickej výchove alebo k nejakej finančnej gramotnosti. Myslím si, že ľudí až tak nevedie, respektíve mňa pred x rokmi úplne neviedol. Viedol ma k dorským, jónským a korinským stĺpom, čo je fajn, ale narábať s peniazmi, vedieť, kam idú vaše dane, vedieť, koľko sa treba odkladať na dôchodok, ako vlastne dôchodok funguje, tak si myslím, že to je dôležité. Takže ak to zvládnete, je to relatívne útla kniha, ale tiež relatívne jasne napísaná. Myslím si, že neuškodí, ak nie ste zrovna ekonom, čo ja teda určite nie som. A na záver povieme veľmi krásna darčeková kniha. Ako vidíte, ja ju mám ešte zabalenú v celofáne, lebo nepoviem, ale mám ju prichystanú pre niekoho ako darček. Mám aj svoju kópiu, je Slovegán, je to slovenská vegánska kuchárka. Už tentokrát druhý diel. Prvý diel som krstila, bol modrý, veľmi pekný. Toto je druhý diel, slovenské, klasické slovenské tradičné recepty, akurát, že vo vegánskej forme. To znamená, nájdete tam, tuším, aj škvarky, aj kačku, ale všetko vegánsky. Tak napísala to Nikoleta Kováčová so svojím partnerom, to spolu vydali. A teším sa, že sa im podarilo už druhú knihu vydať a že ľudia majú záujem, aj nevegáni, o to, že niekedy sa dá odľahčiť to jedlo, tie živočišné rôzne ingrediencie. A ak máte záujem a chcete experimentovať, niektorí radi experimentujú v kuchyni, niektorí v iných miestnostiach, tak toto je Slovegán 2, je rozhodne pre vás, prípadne aj Slovegán 1. A myslím si, že pre kohokoľvek, kto rád varí, je to dobrý darček na Vianoce. A to sú vlastne knihy, ktoré mám fyzicky, ešte mám dve, ktoré pridávam, ale fyzicky ich nemáme, pretože sme obidve požičali, jednu môjmu otcovi a druhé Maťovej kolegyni. Jedna sa volá Slovutný pán prezident a je to veľmi smutná kniha a ja som ju nečítala, ale chystám sa na ňu hneď, ako sa nám vráti do nášho príbytku, ale môj manžel ju čítal a veď poď povedať ty jednu vetu o tom. Viem, že nie si naličený, ale tak oni prídu oko. A čo mám povedať? Že ako sa ti páčila tá kniha, prečo by si ju odporučil diváčkam a divákom? Tá kniha bola vymakaná, dvakrát som pri nej plakal, normálne fyzicky, teda že som mal slzy aj stekajúce po lícach. Je to knižka, ktorá opisuje prosby židovských obyvateľov počas slovenského štátu, ktorí písali vlastne Tisovi ako prezidentovi. Písali mu preto, lebo chceli byť omilostení z tých protižidovských kódexov a tých nariadení, ktoré začali vtedy platiť. A samozrejme, že drvivú väčšinu vôbec ani neboli otvorené a boli zamietnuté tie žiadosti a to boli normálni slušní ľudia, ktorí podnikali a fungovali na Slovensku
a boli odtransportovaní potom do všelijakých vyhlasovacích táborov. Takže to boli akože veľmi, veľmi silné a veľmi, veľmi akože smutné príbehy reálnych ľudí. Zaujímavé je, že ju napísala historička, pôvodom Američanka však, ale žijúca na Slovensku, ktorá vie aj relatívne dobre po slovensky. Ak ešte sa nechystáte na knihu, odporúčam aj Košer podcast denníka N. Tam máte rozhovor s autorkou tejto knihy a teda určite ja sa na ňu chystám, lebo máte, keď som videla, že plače, tak som vedela, že buď to bude Terminátor 5, alebo to bude niečo naozaj dojímavé. Takže je to dojímavé, odporúčam. A na záver, nemôžem neodporúčiť, aj keď už som ju dávala na svoj Instagram, vlastne dve knihy. Jedna je ľahšieho charakteru, čítala som ju v Kindlovej verzii, preto ju nemám. Je to samozrejme moja téma kniha o Meghan Markle, nová, ktorú napísal novinár Sean Smith. A volá sa, že Meghan Misunderstood. Nie je ešte, teraz len vyšla, nie je určite ešte preložená, ale ak zvládate angličtinu, tak ju odporúčam. Je to jej biografia. A potom odporúčam Mareka Vagoviča Vlastnou hlavou 2. Ak potrebujete mať trošičku väčší prehľad a dať si do jednej formy to všetko, čo sa tu u nás na Slovensku dialo a vlastne stále deje a čoho teraz vidíme rôzne dôsledky pri zatýkaniach a pri akciách, búrkach a očistcoch a božích mlynoch a všetkom podobnom, tak ak chcete k tomu kontext, Marek Vagovič Vlastnou hlavou 2. To sú moje odporúčania. Ako vždy, napíšte mi do komentárov. Nestihla som si tentokrát vybrať jednu knihu alebo jeden podcast, ktorý ste mi odporúčali, ale mám poznamenané z minulého videa a viem, že som sa chcela zamerať na nejaký podcast, ktorý som si pravdepodobne na vaše odporúčanie aj vypočula. Tak teraz mi zase píšte, čo mi vy odporúčate a niečo z toho zase dám do ďalšieho videa. A želám vám šťastnú ruku, veľa času na čítanie, veľa zdravia a majte sa dobre. A uvidíme sa veď zase. Do čítania, priatelia.